Každý futbalista by asi chcel hrať čo najvyššie, chcel by to dotiahnuť čo najďalej. Tak to je už také dedičné, vieš, tam aj jeden dedo hrával, druhý dedo hrával, oco hrával, potom teraz som ja hrával. Budeš na tej partej ty? Nechajme sa prekvapiť a uvidíme. Jasné, že si pamätám asi to, že v Košiciach vidieť rozlúčku Peťa Pekaríka tam končil akurát. Dobrý futbal, kvalitný, dobrá atmosféra, to je taký zažitok proste. Tam išiel každý s tým pocitom, že uvidí to, že Slovensko vyhrá. Ale my sme tam išli a sme videli profesorský futbal. Taký príliš opatrný. Veľa šance. Potom tam prišla aj tá rozlúčka s Pekaríkom, tam celý štadión povstal, kričal jeho meno, skandovali jeho meno. Potom mu spravili takú, vieš tú cestičku, kde už takú mu podávali ruky tam.